Dnes výnimočne vítajte vo Vranove na Topľov, kde si pozrieme jeden trojizbový priestranný byt, ktorý tu mám na predaj. Bytový dom na sídlisku Okulka ponúka skvelé mestské bývanie. Jeho veľkou výhodou je blízkosť centra mesta. Byt sa nachádza na 5. poschodí a má priestrannú výmeru 72 m štvorcových. Je riešený prakticky. V byte sa nachádza šatník, komora a je tu množstvo úložného priestoru. Vďaka tomuto otvorenému priestoru a balkónu pôsobí byt vzdušným dojmom. Bytu patrí aj pivnica, parkovanie je priamo pred bytovým domom. Ak vás byť zaujal, tak ma kontaktujte cez sociálne siete, telefonicky alebo e-mailom. Vidíme sa na obliadkach. Ahojte. Ďakujem, že ste si video pozreli do samotného konca. Ak potrebujete predať alebo prenajať nehnuteľnosť v Košiciach a okolí, tak mi napíšte alebo zavolajte, pozrite si moje ďalšie videá a nezabudnite odoberať môj kanál.